Vítajte späť na kanáli, vítajte späť na vlogu. A vítajte pri druhom vlogu z Porsche. Dneska ideme do Polusu v Bratislave. Teraz si možno hovoríte, Daniel, Mr. Faster, pri tvojej nekonečnej genialite vieme, aký si múdry. Nepochybujeme o tvojich rozhodnutiach. Iba o jednom, že prečo si sa na rok vytratil. Ale povedz nám, prečo ideme do Polusu? Čo my máme s Polusom ako autová komunita, že? Čo máme s Polusom? A ja vám to poviem. Nie. Ja vám to ukážem. Preto sme tu. Dlho som takýto vlog nerobil. Ty vole. Lowride. Takéto auto vidím, hádam prvýkrát v živote. A neviem, že to je za značku. Sranda. No vyzerá to fakt hrozne. LC 500. Slovakia Ring. Čo je AD? Performance. Asi tuningová firma, alebo čo? Čo je toto GT3? Myslím 911. GT3. A tá hudba má sere. Ani neviem, že to je Porsche, keby to tam není napísané inak. Vantage. Krásne auto. Teda myslím, že to je Vantage. Sranda. Neviem, prečo som sa nezapojil inak. Už viem prečo. Prečo som po nočnej a nevedel som, či by som to tu dal. Bude padať dážď. Toto je dosť ujeté. Tieto zrkadielka. Musíte uznať, kaskadérska show stála za to, ale nekončíme. Práve naopak začíname a dali by sme si teraz 13:30 jednu takú špeciálnu súťaž, ktorú síce oficiálne nemáme, ale to bolo také malé prekvapenie. A je to pre tých, ktorí chcú prísť medzi nami so svojím autom a vyskúšať do auta naskladať čo najviac ľudí. Takže volá sa to súťaž, že vo vozidle sa nachádza najväčší počet cestujúcich. Kto má záujem, 13:30 pred hlavným stanom prídite so svojím autom, prípadne so svojimi kamarátmi, ktorých chcete naložiť do auta, a vodič, ktorom bude najväčší počet ľudí vo vozidle, získa od nás fantastickú, krásnu plaketu. Takže je to hlavne pre tých majiteľov s väčšími vozidlami, aby sme zase V8 kompresor. Supercharger, hej. Takže majú možnosť si zasúťažiť aj majiteľia offroadových vozidiel alebo nejakých väčších. Takéto veci uznávam. Sme tu naozaj mali, ktorí chcú súťažiť v súťaži najväčší počet cestujúcich vo vozidle, aby sa opol dostavili z Poďme už sem, ale hej. Pozriem sa ešte 5 minút predtým, zatiaľ
majte sa. R8. O. Toto je kompresor. Niečo mal ten Mercedes, ty vole. M4, dosť pekné. To je sranda. Matná, rúžová. Jak by sa mohla volať? Dobre. To je taká baby rúžová mi príde. Aj frajerke sa tu dosť páči, že? Takú farbu chcem na aute. Rúžové Porsche. Tak rúžové Porsche. Bude to jej auto. Neviem, nie moje. Toto je dosť dobrá vec. Lebo ja netuším, keby potrebujem ja odtiahnuť takýmto štýlom Porsche, tak nemám tušenie, že kam ten hák, kde to uviazať, neviem, nemám tušenie proste. Je veľký ako to koleso, ty vole. Troška väčší. Čo sa nám tu páči najviac? Okrem toho rúžového Dodgeu. Horíme nedočkavosťou všetci. To jak teraz Volta možno nevyloviť. Horíme nedočkavosťou, ja neviem, čo takého nám chceš povedať. Horíme nedočkavosťou, Vicky. Čo také nám chceš povedať? Čo, tá Audi R8? Mustang, vážne? Toto? Audi R8, dobrý vkus. V10 motor. A to tiež len preto, aby bol vo výhľade ten ružový Charger, že? Neviem, čo si mám myslieť o tomto presne. To proste vyzerá, jak keby ten človek po ňom kreslil proste po nociach. To ani nevyzerá, že by bol polep. Ako nejaký polep tam je, minimálne čierna matná fólia tam je, ale to ostatné vyzerá jak posprejované a pokreslené. Dajte a ideme ich spočítať spolu. Takže 1, ostatní sedte ešte v aute a postupne z kufru vychádzajte. 2, 3, 4, 5, 6, 7, to je nekonečné. 8, 9, ideme z boku. 10, 11, 12, 13, 14. Poďte túto z tejto strany, 14 zatiaľ. 15, 16, 17 a 18 ľudí sa zmestilo do tejto malej Škodovky pomerne na dnešnú dobu. Takže veľký potles pre majiteľov, poprosím zapísať tento počet a uvidíme, či máme nejakých ďalších vyzývateľov. Chvíľku počkáme, dáme tomu čas. Ak nie, tak je to tvoje prvenstvo. Veľký potles pre majiteľa, môžeš si zaparkovať aučičko. Počkáme na ďalších.
Vyzerá to, že pôjde tady tu. Dobre, nevedel som, že sa prihlasujeme do súťaže trápnosti. V8, ani som ho nepočul. To by bolo z dnešného vlogu všetko. Veľmi sa mi páčilo opäť natáčať. Rád by som vám slúbil, že tých videí bude viacej tento rok. Určite ich bude viacej. A rád by som vám slúbil, že ich bude veľa, ale pravdepodobne nebude. Pretože riešim nejaké veci. V každom prípade, keby ste si chceli skúsiť jazdu so mnou ako spolujazdci v mojom Porsche, tak mi môžete napísať na WhatsApp alebo na www.eventtaxi.sk môžete spraviť rezerváciu. Všetky informácie budú v popise videa. Ďakujem, že ste si pozerali tento vlog a my sa uvidíme naozaj dúfam, že veľmi čoskoro pri ďalšom vlogu. Čaute.